Je piatok 28. októbra, na rade sú krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić dnes prijal predsedu vojenského výboru NATO, admirála Roba Bauera, s ktorým rokoval o spolupráci s NATO v rámci politiky vojenskej neutrality Srbska. Prezident upozornil, že je veľmi dôležité, aby medzi predstaviteľmi Srbska a predstaviteľmi politických a vojenských štruktúr aliancie prebiehal pravidelný dialog, ktorý prispieva k posilneniu vzájomnej dôvery. Dodal, že členovia KFOR-u majú dôležitú úlohu pri udržiavaní mieru a stability, ako aj pri ochrane Srbov a iných nealbánskych komunít na Kosove a Metochii. Obidvaja sa zhodli, že je dôležité vyhnúť sa ďalšej eskalácii. Bauer zdôraznil, že NATO si váži Srbsko a rešpektuje jeho vojenskú neutralitu. Na program Môj prvý plat sa doteraz prihlásilo 14 tisíc nezamestnaných mladých ľudí. Vyhlásil to riaditeľ Národnej služby zamestnávania Zoran Martinovič. Uviedol, že tí mladí, ktorí sa ešte neprihlásili a majú záujem, môžu tak urobiť už len do pondelka 31. októbra. Kompetentní pozývajú mladých do 30 rokov, ktorí majú menej než 6 mesiacov pracovnej skúsenosti, aby sa prihlásili prostredníctvom portálu mojaprvaplata.gov.rs, kde si môžu vybrať, kde v ktorej obci chcú nadobúdať pracovné skúsenosti. Medzi nimi je aj obec Stará Pazova. Prostredníctvom tohto programu na vzdelávanie osôb bez praxe budú môcť mladí ľudia získať odborné vedomosti a pracovné skúsenosti v oblasti, ktorá ich zaujíma. Príslušníci dopravnej polície v Sriemskom kraji pri riadnej kontrole vozidiel zastavili aj troch šoferov, ktorí viedli motorové vozidlá pod vplyvom psychoaktívnych látok. V Sriemskej Mitrovici policajti kontrolovali dvoch 28-ročných mužov. Jeden šoferoval auto značky Peugeot a druhý Smarta a testy na drogy ukázali, že sú šoféri pozitívni na kanabis. Hliadka v Starej Pazove kontrolovala 27-ročného muža, ktorý šoferoval auto značky Jugo, rovnako pod vplyvom kanabisu. Títo šoféri boli zadržaní na 12 hodín a budú predvedení pred priestupkových sudcov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, najmä na šoférov, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Verejná vodohospodárska spoločnosť Vody Vojvodiny informuje, že rozhodnutia o poplatku za odvodňovanie budú odteraz doručovať aj elektronicky. Táto služba bude dostupná len registrovaným užívateľom na portále e-úprava, kým všetci ostatní, ktorí na tomto portále nebudú mať registráciu, účty budú dostávať naďalej poštou. Keďže riešenia pre odvodňovanie na aktuálny rok boli zasielané počas leta, od včera začalo elektronické doručovanie len pre fyzické a právnické osoby, ktoré prenajímajú štátnu poľnohospodársku pôdu. Od budúceho roka podľa aktuálnych údajov bude toto riešenie elektronicky dostávať takmer 120 tisíc daňových poplatníkov. Elektronické doručovanie zjednodušia zrýchli komunikáciu s daňovníkmi a odporúča sa, aby občania sa zaregistrovali na portáli e-úprava, aby automaticky dostávali rozhodnutia elektronicky. Na cintoríne v Nových Bánovciach, ktorý je najväčším cintorínom v Podunajsku, práve prebieha rekonštrukcia kaplnky, ktorá bola vybudovaná začiatkom 90. rokov minulého storočia. Aktuálne sa robí sanácia podlahy, vymenená bude vodovodná sieť a elektroinštalácie, ako aj dvere a okná a tzv. Bechatón pred kaplnkou. Hodnota prác, ktoré financovala obec Stará Pazova, má výšku 2,5 milióna dinárov. Práce by mali byť ukončené do konca novembra. Všetky cintoríny na území staropazovskej obce, ktoré sú pod správou verejnokomunálneho podniku Čistoťa, sú upravené, oplotené a majú kaplnky, okrem cintorína v Krneševciach, kde nie je kaplnka a preto sa jej výstavba plánuje čoskoro, povedal pre RTV Stará Pazova šéf pracovnej jednotky cintorína Živan Paunovič. Klavíristka pôvodom zo Sibíru Svetlana Tirmenštajnová, ktorá už okolo 30 rokov žije v Srbsku, sa včera večer poprvýkrát predstavila staropazovskému publiku. Hudba bola vždy so mnou, aj keď som bola šťastná, aj keď mi bolo veľmi ťažko, povedala svetovo uznávaná umelkyňa, ktorá si na túto príležitosť vybrala diela skladateľov, ktorých mimoriadne obdivuje a ktorí písali skladby práve pre klavír, ako sú Handel, Bach, Liszt, Debussy či Chopin. Išlo o jeden z radu koncertov, ktoré muzikantka štartovala po dlhšej pauze. Organizátorom bolo Stredisko kultúry Stará Pazova.
Ostaneme ešte pri klasickej hudbe. Kontrabasový orchester Bassiona Amrosa po 12 rokoch opäť navštívil Srbsko. Ide o svetovo známe teleso. Počas 25 rokov existencie mali 3 turné aj po Amerike. Hrali takmer na všetkých kontinentoch, vydali 14 CD-čiek a absolvovali vyše 1000 koncertov. Jednotliví hudobníci pochádzajú z Bieloruska, Turecka, Nemecka a Srbska. Staropazovské publikum bude mať možnosť vypočuť si týchto hudobníkov v nedeľu 30. októbra o 18. hodine v Slovenskom evanjelickom chráme a bude sa konať pri príležitosti 505. výročia protestantskej reformácie. Vstup na koncert je voľný. Združenie občanov Zagrli srdcem Nikola Vulinovič v nedeľu organizujú humanitárnu akciu pre malého chlapca Veľka Saviča z Vojky. Na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove sa od 13. hodiny bude konať súťaž vo varení kotlíkových jedál. Celý zisk z predaja jedál a nápojov bude usmernený na Veľkov účet. Na námestí budú umiestnené aj škatule určené na donáciu financií, aby občania mohli pomôcť aj týmto spôsobom. Veľko Savič má 5 rokov, trpí nevyliečiteľnou chorobou takzvaným Lesch-Nayanovým syndromom, čo skoro ho čaká operácia, na ktorú potrebuje 9000 eur a jeho blízky dúfajú, že po operácii už bude môcť urobiť svoje prvé samostatné kroky. Pozvaní sú všetci humánni ľudia s dobrým srdcom, aby prišli v nedeľu na námestie a svojou troškou pomohli Veľkovi na ceste k zlepšeniu zdravotného stavu. Pomôcť môžete aj poslaním SMS-ky s obsahom 739 na číslo 3030. Pozvánka na 52. ročník festivalu Divadelný Vavrín, ktorý sa v Starej Pazove bude otvárať zajtra o 19.30. Po slávnostnom otváracom programe sa na divadelných doskách predstaví hostujúce nesúťažné Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca s hrou Testosterón, v ktorej si zahrá aj staropazovský herec Zdenko Kožík. V nedeľu 30. októbra sú v rámci Divadelného Vavrína na programe 4 predstavenia. O 15. hodine herci z Kovačice a Pivnice s hrou Ľudmilá, o 16.30 predstavenie Čiara v podaní ochotníkov z Hložian, 18.30 Kulpín s hrou Skúsené, neskúsené a tie iné a o 20. hodine Erdevík a hra Tsunami. Festival bude pokračovať v piatok 4. novembra, o čom vás budeme včas informovať. Všetky predstavenia sú v slovenskom jazyku a vstup je zdarma. Upozornenie týkajúce sa zmeny letného času na zimný. V nedeľu 30. októbra končí letný čas, to znamená v noci, respektíve v nedeľu skoro ráno o 3. hodine sa ručičky na hodinách posunú o hodinu naspäť, teda na 2. hodinu. Ak ste si zvykli vstávať napríklad o 8. hodine ráno, túto nedeľu bude ešte len 7 hodín a môžete si o hodinku dlhšie pospať. Zmeny času sa uviedli predovšetkým pre očakávaný ekonomický prínos, lepšie fungovanie jednotného trhu dopravy, spojov a priemyslu. Na návrh Európskej komisie schválili poslanci Európskeho parlamentu smernicu, podľa ktorej by sa mala zmena času ukončiť. A naposledy to malo byť v roku 2021, avšak kvôli pandémii koronavírusu otázka zmeny času ostala otvorená. Zajtra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny sa bude organizovať ďalšia z radu pravidelných dobrovoľných akcií darovania krvi. Všetci zdraví, dospelí záujemcovia, ktorí majú humánne cítenie a chcú krv darovať, sú tu pozvaní a potrebné sú všetky krvné skupiny. Volejbalistky jednoty po víťazstve nad družstvami Srem a Spartak v treťom kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska privítajú súperky Železničiara z Lajkovca. Oba týmy sú silné a sebavedomé a pôjde o napínavý zápas. Z klubu Jednota pozývajú všetkých fanúšikov, aby prišli podporiť naše hráčky zajtra o 19. hodine do haly Jednoty. Volejbalisti muži zo staropazovského klubu Jednota sa v minulej sezóne posnažili, aby sa prebojovali do Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, a to po víťazstve v prvej lige Srbska. Zatiaľ odohrali 2 zápasy s polovičnou úspešnosťou. Hráči Jednoty budú teraz hosťovať v Kráľeve, kde si zahrajú proti mužstvu Rybnica a zápas je na programe zajtra o 19. hodine. Ešte volejbalistky Omladinca. Zatiaľ v tejto sezóne Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska prehrali 2-krát, a to so Spartakom zo Subotice a Železničiarkami z Lajkovca. Tretí zápas ich čaká proti Červenej hviezde v nedeľu o 18. hodine.
Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec po prehre s Novým Pazarom v 5. kole na hosťovaní dnes večer odohrajú zápas 6. kola Admiral Bet basketbalovej ligy a súperom budú basketbalisti zo Zlatibora. Hra je na programe v hale Park v Starej Pazove o 19. hodine. Na záver ešte futbal. V 12. kole srbskej ligy skupina Vojvodina. Staropazovské kluby odohrajú zápasy doma. Jednota privíta Naftagas z Zelemira. Omladinac v Nových Bánovciach bude hrať s Textilcom z Odžaku a Podunavac s Hajdukom 1912 Kuli. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec privíta Mladosť z Báčkeho Jarku a futbalisti z klubu Radničky z Novej Pazovy na svojom teréne budú hrať proti Radničkým zo Šídu. Sriemska liga Jadran z Golubiniec odohrá zápas v Deči proti Sremcovi a Sremac z Vojky pocestuje do Vogáňu, kde si sily odmerajú zo Slogov. Všetky zápasy sa budú hrať o 13:30. Stále pretrváva príjemné jesenné počasie, ktoré láka vonku do prírody na čerstvý vzduch. Cez víkend sucho, polooblačno, v sobotu prevaha slnka, v nedeľu už aj viac oblakov, ale pomerne teplo na toto ročné obdobie. Hodnoty na teplomery od 8 do 20 až 22 stupňov. Takéto správy majú meteorológovia aj na začiatok budúceho týždňa. Cez víkend vietor slabý s premenlivým smerom. A na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine sviatok mena oslavujú dnes Šimon, Júda, zajtra Klára, Valentína a v nedeľu Petronela a Simona. Títo oslávenci dali bodku za piatkovými správami. Príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.